Kurs poslušnosti pre šteniatka. Poďte trénovať svoje šteniatko na zbraslav. Môžete začať už keď má 10 týždňov. Vychováme z neho poslušného rodinného psa a skvelého parťáka, ktorého môžete so sebou vziať kamkoľvek. K dispozícii máme 2 parky, jeden je kľudnejší a druhý rušnejší. Štenia naučíme, že nemusí bežať za všetkým, čo sa okolo pohne, naučíme ho sústrediť sa na vás a zvládať povely aj v rušnom prostredí. Život so šteniatkom je potom omnoho jednoduchší a oveľa viac si užijete spoločné prechádzky. Predpokladám, že nechcete, aby vaše štenia skákaním obťažovalo deti, lovilo cyklistov a uteklo za každým psom, ktorého v diaľke zbadá. Chceme, aby reagovalo na povely a prišlo na zavolanie, nech už sa okolo deje čokoľvek. Aby vaše prechádzky nevyzerali takto, naučíme štenia chodiť na vodítku. A to aj v prítomnosti iného psa, alebo keď štenia rôzne rušíme. Vždy vám ukážem, ako postupovať. Vyhneme sa klasickým chybám a navrhnem vám niekoľko možností, ako daný cvik zvládnuť. Potom už je iba na vás, aby ste trénovali a daný cvik vypilovali až k dokonalosti v rôznom prostredí. Súčasťou tréningu je aj hra so šteniatkom, aby si oddychlo a zabavilo sa medzi jednotlivými cvičeniami. Vítaná je aj hra s ďalšími šteniatkami a kľudnými dospelými psami. Chcem, aby sa šteniatka v kurze naučili nielen dôležité povely a základy dobrej výchovy, ale užili si aj kopec zábavy. Teším sa na vás a dúfam, že sa uvidíme na tréningoch.